Dnes by som vám chcel predstaviť jednu novinku v rámci našej regionálnej správy ciest. A nebude to o klasickej údržbe, ale bude to o histórii tejto organizácie, ktorá sa už skutočne dekády stará o zjazdnosť našich ciest v našom kraji. Ja sa veľmi teším, že súčasné vedenie len nepredáva staré a neupotrebiteľné stroje, ale že ich zachováva, a práve tu v Banskej Bystrici vzniká taká malá výstava historických vozidiel, ktoré staršie generácie určite poznajú priamo z ciest a priamo z terénu. V Banskobystrickej regionálnej správe ciest sme sa rozhodli, že aj z úcty k našim zamestnancom, ktorí v tejto firme odpracovali desiatky a desiatky rokov na technike, ktorú môžete vidieť, sa ju pokúsime zachovať. Je to ako dedičstvo Banskobystrickej regionálnej správy ciest. Ľudia musia vidieť, ako sa v minulosti táto práca vykonávala na akých strojoch. Sú to posledné kúsky, ktoré sme v našom kraji našli, a o to viac som rád, že s obrovskou odozvou a s pozitívnym naladením sa táto výstava stretla počas nedávneho Medzinárodného dňa detí, ktoré sme organizovali. Túto techniku sme otvorili deťom, preliezli ju, videli ju. Je to dobré komparovať, čo máme dnes, akú techniku využívame, čo sme mali v minulosti. O to viac by sme si možno mohli vážiť tú prácu, ktorú naši ľudia na tých cestách odvádzajú. Nie je to jednoduchý job. A je to skutočne zážitok vidieť tie jednotlivé stroje. Jednak z pohľadu stavu tej techniky, v akých podmienkach naši kolegovia v minulosti museli pracovať. To znamená, sa bavíme o strojoch, ktoré vôbec nemali žiadnu klímu, museli v tých ťažkých podmienkach to jednoducho zvládnuť, ale zároveň žiadna automatizácia, tak ako to dneska poznáme, kedy všetko je, ako sa hovorí, na jedno tlačítko. Odporúčam každému jednému, aby sa sem prišiel pozrieť. A je to veľmi pekný pohľad a zážitok, a špeciálne poviem pre naše malé deti.